v Bratislavě jako výzkumný pracovník, je, můžeme říct. A vlastně zabývá se také mimo jiné tématem performancí, které vyhrávají na německém prostoru a část nejvíc téma, které zpracoval dneska představit. Ďakujem za pozvanie a ďakujem za účasť. Tá prednáška bude teda zameraná, ako hovoríte, pod názvom na motív pôvodze prechádzky umenia akcie v 60. a 80. rokoch. Ja sa budem sústrediť hlavne teda na československý kontext, hoci možno je tam ako zreteľnejšie a zaujímavejší ten kontext slovenský. Nazval som teda taký nápadníku, aby som trochu evokoval takúto efemérnosť, ktorá v rámci tej akcie alebo nejaký performance vlastne ako vždy je prítomná. Ona vlastne ako čiastočne vychádza z nedávno publikovanej knihy, ktorá sa volá Teritorium ulica, ktorá vlastne mapuje viac menej ako umenie akcie alebo rozličné performatívne prejavy v mestskom priestore v rokoch 65 až 89, teda v období socializmu na Slovensku. Tá prednáška vlastne dnešná vychádza z jednej z kapitoly z tej knihy. Ten tematický rámec možno akoby na úvod by som povedal, možno ako byť také všeobecné veci, ale ja som si vlastne vymedzil nejaký okruh, jednak sa zaoberať vlastne akciou, niekedy sa hovorí vlastne o akčnom umení, ja radšej používam ten termín umenia akcie, ako ak by sme to mali nejak definovať ako nejaké živé predvádzanie deja a udalosti vo vymedzenom čase a priestore, teda časopriestorový kontext je tam dôležitý. Prepájanie časopriestorových rovín psychofyzických aktivít, dôraz na priebeh udalosti a zážitok nielen samotného teda toho autora, ale aj tých účastníkov. A tomu tematickému rámcu, teda tomu širokému pojmu umenia akcie, vlastne kladiem vo svojom prípade nejaké obmedzenie práve to teritoriálne, alebo to vymedzenie v rámci lokalizačné, v rámci mesta alebo v rámci mestského priestoru, keďže ma vlastne zaujímal viacej ten mestský priestor, ktorý je hlavne potom v tom období socializmu možno akoby viacej sledovaný, je viacej ako nejakým priestorom nejakým reštriktívnym. Čiže vlastne vždy ten performer vstupuje do nejakej konfrontácie, dokonca aj do nejakej politickej konfrontácie, hoci možno ten zámer často ako nebol mierený politicky, tak v rámci toho kontextu je možné vlastne vysledovať. Čiže zaujímal vlastne mesto ako nejaký priestor spoločenský, kontaktný priestor, ale ako priestor telesnej extenzie a kontaktu, teda práve aj s tými anonymnými kvázi akoby divákmi, ale v podstate nezainteresovanými divákmi v zmysle, že oni sa ako neprišli pozrieť na nejakú výstavu, ale preto sa ocitli v nejakej situácii, čiže práve táto práca má v rámci tých tém zaujímala. Ja budem hovoriť vlastne najprv všeobecne o aj vlastne také ako hlbšej kultúrnej chronológii a aj o vlastne akoby euroamerickom kontexte. Ten časový rámec vlastne hlavne tej publikácie, ale aj ten prednášky potom tých jednotlivých kapitol bude viacej zameraný na ako som spomínal, to obdobie od roku 64, 65, 80 rokov, teda zreteľom na obdobie normalizácie. A tam samozrejme v tom kontexte československom je tá situácia špecifická, keďže je podmienená vlastne nejakými politicko-spoločenskými normami alebo politicko-spoločenskou situáciou, socializmu. Potom po 71. hlavne nás sa normalizácia silnou ako cenzúrnou aktivitou, silnou aktivitou takovou panoptikálnou, vlastne všetko, čo v nejakom verejnom priestore sa odohrávalo, tak bolo nejakým spôsobom sledované. Možno tú situáciu tých 70. rokov, preto som tam vybral tie dva výroky od Václava Havla, z jeho najmä bezmocných a sociológia Jozefa Alana z jeho alternatívnej kultúry a alternatívnej kultúra a sociologické téma vlastne ako dobre ilustruje, neviem čítať. To je nejaký pocit dobovej atmosféry, hlavne tých rokov 70., teda po roku 71, keď vstúpili do platnosti rozličné normalizačné opatrenia aj v oblasti kultúry a umenia. Ja som vlastne tou témou ale tej téme som sa vlastne začal venovať silne aj v podmienení možno nejakými ako textami, alebo nie možno nejakými umeleckými aktivitami, ale textami, ktoré sa vlastne zaoberali aj ako filozofického alebo kultúrneho hľadiska mestským priestorom. Ja ako výrazne ovplyvnil text Michela de Certeau, ktorý bol aj preložený do češtiny ako Prechádzka mestem. Pochádza vlastne z jeho knižky, ktorá sa v originále, alebo teda v anglickom preklade volá Practice of Everyday, alebo teda praktiky každodennosti. A tam vlastne sa zaoberá mestom ako nejakou štruktúrou,
štruktúrou, ako nejakou osnovou, v ktorej vlastne tá chôdza alebo nejaká prechádzka toho chodca má nejaký vzťah k reči alebo vôbec k jazyku. Je zároveň nejakou normou, tak ako jazyk je určite normou, ale každý ho vlastne môže používať nejakým špecifickým spôsobom. Čiže tak ako je urbanizmus alebo mesta nejaký ako daný, ale možno vlastne ako využívať nejakým kreatívne. Čiže preto možno aj tá téma prechádzky, preto aj ten Michel de Certeau ako taká ako zaujímavá postava pre mňa, aj možno nejaké východisko preto na úvod, aj ten jeho citát z toho uvidieť miesto predchádza prostredku jej uspokojení. Rovnako ešte možno sa dostať k tým východiskám, alebo tej vlastne mojej motivácii sa venovať tej téme. Mňa vlastne zaujímalo mestské prostredie, alebo ten veľkomestský život, alebo mestský život, aj teraz je na hľadiska z toho, že som ako sám mestským človekom, ale zaujímalo ma vlastne aj také nejaké hlbšie kultúrne, alebo nejaké literárne východiska. Som vlastne aj opäť na úvod ešte predstavil také 3 výroky významných filozofov, alebo kritikov, kultúrnych kritikov, ktoré vlastne akoby ilustrujú možno taký akoby hlbší pohľad na mesto od toho konca 19. začiatku 20. storočia. Keď to mesto vlastne samozrejme prirodzenou nejakou industrializáciou, nárastom miest sa stáva v podstate nejakým dominantným životným prostredím pre človeka. Mnoho ľudí sa teda do miest sťahuje, reflektujú to samozrejme sociológovia, kultúrni antropológovia, filozofi, preto som tam vlastne uvedol aj ten výrok toho Georga Simmela, jeho známe mesta duchovný život. Zaujímavý vlastne spôsob analýzy mesta alebo mestského chodca sa stretávame, alebo sa s ním stretávame v textoch Waltera Benjamina, ktorý sa zaoberá vlastne literatúrou hlavne, ale nielen, ale zaoberá sa vlastne textami Baudelaira. A on vlastne nachádza v tých Baudelarových textoch práve nejaký termín plenéra, alebo to vlastne nazýva plenér, teda nejaký ako veľkomestský tulák, ktorý vlastne, pre ktorého to mesto je životným prostredím, ktorý ho vlastne využíva v rámci nejakých svojich vlastných zážitkových alebo nejakých kreatívnych snách, ako nejaké potenciálne prostredie. Čiže preto ten druhý výrok od toho Waltera Benjamina. A tretím takým vlastne inšpiratívnym alebo takým ako podnetom je, alebo bol pre mňa aj zostavovaní tej kapitoly aj tej prednáške situacionizmus, teda vlastne nejaké to umelé vytváranie nejakých situácií, ktoré v podstate v situacionizme konca 50. začiatku 60. rokov v francúzskom hnutí, ktoré sa vlastne zaoberalo ako filozofiou voľného času, hoci v takom ako pomerne radikálnom anarchistickom podtexte. Významným predstaviteľom situacionizmu bol Guy Debord, ktorý vlastne hovorí, že zmena spôsobu, že si dívame na mestské ulice, je dôležitejšie než zmena spôsobu, akým si dívame na výtvarné diela. Teda nebol primárne umelec, do tých ako umeleckých sfér zasahoval, ale snažil sa vlastne ako vytvárať rozličné, by sme to nazvali nejaké mestské hry, alebo nejaké situácie, na ktoré musel, neobvyklé situácie, na ktoré musel vlastne chodieť reagovať. Čiže aj toto je možno nejaké východisko potom neskôrším performance alebo happeningom rokov 60. Ale ešte možno ako by teraz som hovoril možno viac o takých ako východiskách kultúrnych alebo filozofických. Samozrejme to mesto ako nejaký priestor v nejakej umeleckej hre sa neobjavuje od 60. rokov, ale má vlastne nejaké staršie anticipácie alebo konotácie už u nejakých ruských konštruktivistov, keď Michal Larionov s Natáliou Gončarovou sa vlastne často prechádzali nejakými pomalovanými tvárami alebo nejakých divadelných kostýmoch vlastne bulvármi ruských miest a vzbudzovali tak pozornosť, vyvolávali vlastne nejaké reakcie v duchu nejakej dadaistickej provokácie, snahy vlastne ako podpichnúť, iritovať mešťanskú spoločnosť, buržoáznu spoločnosť. George Gross sa prechádza vlastne v maske smrtky po berlínskych bulvároch. Čiže tie akoby konotácie alebo tie východiska samozrejme hlbšie. Známe akcie ako Iva Kleina Skok do prázdna, čo je v podstate manipulovaná fotografia Henryho Hunka, ktorý vlastne odfotografoval a potom vyretušoval vlastne tých ľudí, ktorí tam dole stoja a zachytávajú toho Iva Kleina do natiahnuté planty. Ale zároveň to, ako sa Iva Klein často vlastne deklaroval, že je vlastne nejakým maliarom priestoru alebo nejakým umelcom, ktorý si podmaňuje priestor, tak tá fotografia je veľmi taká signifikantná. Ona sa ocitla vlastne na obálke novým
Čiže vlastne veľmi rezonovala v tom čase, ešte stále sa verilo v tú fotografiu ako nejaký objektívny fakt. Nepracovalo sa tak s nejakou retušou alebo s nejakou simuláciou. Tú poetiku ulice samozrejme v tom českom prostredí nemožno spomenúť bez spomenutia Vladimíra Boudníka, ktorý vlastne nachádza v tej ulici v rozličných opraskaných omietkách, tlakoch, akoby skôr podnet k stimulovaniu vlastnej predstavivosti alebo toho, čo vlastne on nazýva explozionalizmom, teda nejaké explózie vlastnej mysle. Skôr to má vlastne možno ešte východiska u toho Boudníka v nejakom ako surrealizme alebo v podstate ako v nejakom bezbrehom rozvinutí vlastnej fantázie. A keď som spomínal tých situacionistov, oni vlastne do tej ulici vstupujú veľmi radikálne, vytvárajú rozličné plány, vytvárajú také simulácie alebo koláže z map, predovšetkým Paríža. V jednom čísle situacionistického časopisu International Situationist, číslo 1, v 58 sa objavuje taký graf pohybu študentky v 16. parížskom obvode a tí situacionisti vlastne zistili, že hoci je to mesto ako veľké, tak človek vykonal vždy iba nejakú ako veľmi zaužívanú dráhu a snažili sa vlastne vykolajiť z tej dráhy, snažili sa vytvoriť, čiže robili rozdávali rozličné letáky alebo vytvárali rozličné situácie, ktoré ľudí vlastne nutili robiť rozličné otázky, čiže vlastne snažili sa akoby narušiť nejaký stereotyp vnímania nejaké každodennosti, teda ale v zmysle tom stereotypnom. K tomu vlastne smerovali aj rozličné také ako vizuálne koláže, ktoré robil Guy Debord. Oni vlastne potom ako pomenovávali takými poetickými názvami ako Pojednanie o vášnivej láske. Vlastne preberal názvy Pojednanie o vášnivej láske, taký filozofický spis od Pascala vlastne do 17. storočia Blaise Pascala. A vôbec tí situacionisti tým, že trávili alebo mali veľa voľného času, keďže ako nepracovali, ako hlása známych situacionistických hesiel, oni okrem tých vlastne plagátov, rozdávania rozličných letákov často vypisovali, alebo teda známe sa také situacionistické grafity, kde vypisujú rozličné akoby heslá, ktoré mal samozrejme v tých 60. rokoch silný ako politický podtext, alebo taký vlastne anarchistický alebo marxistický podtext situacionistov. Jedno z tých ako tradičných hesiel ako nikdy nepracuj, alebo vždy nepracuj. A to je tá fotografia vpravo. A boli to vlastne takí trochu flákači a často aj alkoholíci a tak, ale vlastne, čiže mali ako veľa voľného času, čiže snažili sa nejakým spôsobom aj to mesto alebo tú ulicu vlastne využiť v jeho trávení. Čiže preto to ešte možno tým východiskám. Potom v podstate tie situacionistické praktiky alebo to oživenie, aktivizovanie vlastne mesta cez nejaké často až také subverzívne momenty sa samozrejme pretavuje, alebo samozrejme rezonuje v 60. rokoch mnohých ako okruhov, mnohých ako autorov už umeleckého zamerania, od takých ako návodov, ktoré Yoko Ono vlastne rozdáva v uliciach. To je vlastne iba taký ako prepis tej kartičky Step in Woodland City, čiže vstup do všetkých kaloží v meste, alebo potom vlastne akcií monumentálneho rozmeru, ktorý sa venuje treba Globe Hostel. Toto je vlastne reprodukcia z jeho happeningu v Ulme, o Ulme a okolo Ulmu, keď im scenoval rozličné ako situácie, vlastne naložil ľudí na autobus, vozili vlastne po meste, vystúpili, v tomto prípade tie fotografie vystúpili vlastne na letisku, kde sa spustila do úvodzovkách nejaký koncert revu motorov, čiže vytvára vlastne veľmi neobvyklé, šokujúce až často u toho hostela až také drásavé situácie. Samozrejme on veľmi reagoval aj na tú traumu, ktorú Nemci zažili po druhej svetovej vojne, čiže tie happeningy sú často ako nie príliš príjemné. Čiže snaží sa vlastne vzbudiť aj tieto nepríjemné pocity u divákov. Rovnako ako v prípade 9 dekoláží, keď necháva, to je to známa fotografia, necháva vlastne inscenovane zraziť automobil z parou lokomotív alebo s vlakom ako proste happening, ako nejakú udalosť, takú šokujúcu, opäť priviazal vlastne ľudí na vlakovú stanicu. A v podstate tieto umelecké akcie alebo inscenované akcie majú ale samozrejme pandant v tých 60. rokoch aj vo
po veľmi búrlivej politickej atmosfére, ktorá vyvrcholila hlavne 68. rokom, ktorý bol taký revolučný rok. Tam je vlastne záber z Paríža ako z reálnych demonstrácií, to nie je ako žiaden happening, ale čiže to som vlastne chcel ilustrovať tým, že tá situácia nejakého dramatického, niečoho revolučného, často nejakých podnetov, ktoré sú až na hranici ako nejaké agresivity, vlastne bola vo vzduchu, čiže pracujú s ním aj umelci, ale sú to vlastne aj nejaké reálne demonstrácie, teda v prípade tej fotografie práve z parížských ulic z mája roku 1968. Tam sú potom ešte ako ďalší autori skôr z toho francúzskeho okruhu nového realizmu, ktorí vlastne takisto pracujú ako s tou vizuálnou ulice, ale s poetikou ulice, ako to boli tí lapišisti, ktorí strhávali plagáty a vytvárali z nich také vrstvené koláže alebo dekoláže. V tom českom prostredí alebo v československom prostredí bol tým prúdom ako možno tohto umenia 60. rokov aj v podstate situacionizmom alebo možno viacej ako holandským hnutím Provo, inšpirovaný Milan Knižák, ktorý vlastne už od roku 63 začal vytvárať pred svojím domom v Novom Svete v Prahe vlastne také akoby náhodné skrumáže predmetov, ktoré nazvie prostredie, všetkých objektov vyhodených, ktoré vlastne pôsobia na tej ulici spôsobom znepokojivo alebo absurdne. A to, že ich vlastne vystavuje na ulici, samozrejme zohráva svoj kontext a on potom na tú ulicu veľmi často vstupuje rozličnými akciami, ktorými sa ešte dostanem. Ešte teraz v americkom kontexte práve tie 60. roky a to mesto ako nejaké zážitkové prostredie v inštruktáži Kena Deweyho z jeho vlastne happeningu Mestská mierka alebo City Scale, kde vlastne rozdával účastníkom tieto letáky. Je tam vlastne taká nekvalitná fotografia, mám rozličné detaily, on rozmiestnil po meste rozličné ako také nenápadné inštalácie. Podľa tej mapky vlastne ten divák mal vlastne prechádzať a všimať si vlastne to mestské prostredie, alebo fotografia s performerom z happeningu Alana Kaprova Calling z roku 1965. Keď som vlastne spomínal toho Knižáka, v roku 1964 začínam organizovať vlastne rozličné demonstrácie, ale potom skôr prechádzky. Nehovorím vlastne možno len o performance, hovorí skôr o akciách, alebo akce nazýva, alebo prechádzky. Hovorí vlastne, že sú to skôr nejaké nutné činnosti, teda čosi, čím samozrejme aj ten autor vlastne prechádza nejakou reflexiou alebo nejakou katarziou, ale zároveň budzuje pozornosť. Máme aj teda tie fotografie, ktoré som uviedol, je to demonstrácia jedného v roku 1964, ktorú v pražských uliciach vlastne realizuje. Je tam takýto veľký plagát, ak to nepoznáte. A prosím kolendovci, aby když prochádzali do tohto miesta, potrhali, pričom ako sedí na ulici a vlastne leží na tom plagáte a číta si nejakú knihu. Vzbudí to samozrejme pozornosť, potom tú knihu vlastne roztrhá, ale vytrháva stránky, spáli ju, pozametá tú knihu na ten plagát, zbalí si teda tie veci odchádzať. To je vlastne príslušný popis tej akcie a potom organizuje tak ako prechádzky po novom svete, alebo podtitul vlastne tej jednej prechádzkej demonstrácie pre všetkých zmysly, bolo ich viacej, kde vlastne opäť vychádza z tých svojich inscenovaných objektov alebo takých zátiší a prevádza vlastne ľuďmi rozličnými prostrediami, rozličnými situáciami, ktoré vlastne aj tie fotografie čiastočne zachytávajú. Čiže je to vlastne nejaké prepojenie toho mesta s ateliérom alebo života s umením, ale vlastne práve v tom že skôr pracuje akoby s nejakými inými pocitmi, teda s nejakou inou formou nejaké katarzie alebo nejakého prežívania ako bežne nejakom galerijnom prostredí, bežným pohľadom na nejakú sochu alebo obraz. Ešte fotografia z jeho druhej manifestácie aktuálneho umenia, on potom vlastne to založil v 60. rokoch združenie, ktoré nazýval aktuálne umenie alebo aktuál neskôr. Mal teda vlastne svoj taký okruh spolupracovníkov. Medzi tých ako blízkych ľudí Milanovi Knižákovi patrí Čech Jiří Šťastný, nazývaný Pírko alebo Pierko po slovensku. On potom vlastne odišiel do
do Bratislavy. A Jiří Šťastný bol vlastne autor, ktorý podľa vzoru týchto knižačových happeningov realizoval vlastne taký prvý happening na Slovensku, alebo teda konkrétne v Bratislave. Znám je teda z literatúry pod názvom Happening pod Bratislavským hradom. Vypostavil ako niekoľko fotografií. Bratislavský hrad v tom čase ako pomerne ako ruina, a celé to podhrade bolo vlastne ako zdevastované v 60. rokoch. A týmto takým ako post-apokalyptickým trochu prostredím on vlastne prechádza, on prevádza vlastne svojich známych, kamarátov, ktorí tam pozval, a takisto vlastne incenuje rozličné situácie. Ja to poznám vlastne iba z tých fotografických materiálov, výpovedí niektorých ľudí, ktorí sa tej akcie vlastne zúčastnili tej fotografie, fotil Pavel Blažo. Tam je vlastne vidno, ja to povedať, neviem, čo vidno, taký zle foneticky prepísaný ten termín happening na tom plagáte, ktorý tam vyvesuje ten mladík na streche. A vlastne po tom takom úvode, ktorý vlastne možno vychádzal viacej z tých mojich motivácií aj nejakého kultúrneho prostredia a z tých východisk happeningu euroamerickom, ale aj nejakých prvotných happeningov v rámci toho československého prostredia. Toto prednáška bude vlastne koncipovaná do takých troch tematických okruhov. Ten prvý tematický okruh je nazvaný Kôza ako proces. Ja si možno potom pri niektorých tých interpretáciách pomôžem aj nejakom ako čítaním textu, aby to bolo tak ako presnejšie. Ak budem chcieť vlastne niečo presnejšie pomenovať, tak budem čítať. Tam Kôza ako proces, som si vybral vlastne nejaký možno citát skôr z literatúry, z známeho diela Roberta Walsera, diela Procházka. Procházka bezpodmienečne musím, aby osviežil mysl a udržal kontakt s okolitým svetom. Sú vlastne autori, ktorých zaujímala chôdza ako nejaká forma pohybu, ale aj nejaký proces, ktorý zanecháva nejakú stopu, ktorý sa vlastne dostáva možno aj k tomu, prečo som tú prednášku nazval ako nejaká stopa na chodníku. Niečo, čo je vlastne akoby efemérne, niečo, čo vlastne ako mení ako prostredie, hoci veľmi ako neviditeľne, ale ak to robíme ako pravidelne, tak tá stopa je vlastne ako viditeľná. V slovenskom prostredí, teraz z toho slovenského prostredia, slovenský performance spomínam, alebo reprodukujem vlastne fotografiu z akcie Rozkvet čierneho rastra Petra Bartoša z roku 1969. Jeho akcia, ako aj konceptuálne zamerané výzvy a rozličné maliarské intervencie sú sústredenými gestami transformujúcimi objektivitu matérie, on sa hlavne zaoberá v tom čase matériou. Potom sa Bartošova tvorba vzťahuje prevažne k prírodnému prostrediu, teda hlavne, ale prípadne využíva prírodné elementy. V niektorých akciách sú pozornosť zameriava aj na mestský priestor. V akčnom evente Rozkvet čierneho rastra necháva prechádzať náhodných chodcov cez línie čiernych pásov, vysypaných z rašeliny, na snehom pokrytom Viecoslavom námestí v Bratislave. V procese dochádza k preskupovaniu substancií, znečisťovaniu ich pôvodnej materiality. Chôdza tak vytvára záznam. Raster rašeliny sa narúša následkom difúzie spôsobenej kroku. V prípade Bartoša je mestské prostredie zaujímavé nie v polohe sociálneho priestoru, ale skôr priestoru anonymného. V čase, keď je autorovým záujmom skúmanie vzťahu medzi koncentráciou a difúziou, on sa tým zaoberá aj v rozličných iných akciách, hlavne tou materialitou alebo ako filozofiou materiálu, pričom koncentrácia pre ňu predstavuje základný pojem existencie, to je teda parafráza Bartošova, je akcia smerovaná skôr k rozrušovaniu, skôr je otázkou riešenia problému možnosti vlastného privátneho vymedzenia sa voči svetu. Akcia je podmienená záujmom energiu moty. Prechodom autora a iných chodcov nevzniká kolektívne dielo v klasickom význame. Už bola, čiže ten Bartoš vlastne využíva skôr to mesto práve k tomu materiálnemu nečisteniu alebo preskupeniu. Možno tak ako veľmi asociatívne tam reprodukujem tých dvoch autorov, Angličana Richarda Longa a Milenka Matanoviča, ktorí sa veľmi podobné reakcie, ale iným význam majú ako ten Bartoš, ktorí vlastne využívajú chôdzu na vytvorenie nejakej kresby v krajine alebo nejaké línie v krajine, tým, že mnohokrát vlastne prechádzajú tú istú trasu. Dokonca aj tie akcie o sebe ako nevedeli, sú veľmi blízkych rokov, 60, tam vidíte 67, je ten Richard Long a Milenko Matanovič, ktorý je vlastne slovenský autor, ktorý je juhoslovanský autor a jeho Východnenie chodníka z roku 1968. Druhou akciou, ktorú v rámci tej podkapitoly, takou druhou akciou v rámci slovenských, československých umelcov
Spomeniem je akcia Ľubomíra Ďurčeka Evidencia, celom 85 eventov v Bratislave, konaná 19. júla 1972. Ďurček vlastne v tejto akcii zaznamenáva všetkých bežiacich ľudí v okruhu svojho širšieho centra, kde sa pohyboval v súvislosti so svojou každodennou trasou, vyvedzenou bydliskom a pracoviskom. Fotokolář tejto udalosti preniesol do mapy Bratislavy aj s presným časovým rozpisom jednotlivých behov, ktoré sa teda všimol a ktoré zachytil, ktoré vidíme na tej fotografii vľavo. Náhodná, i keď nie neobvyklá situácia na ulici, sa pre ňou stala predmetom nejakého súkromného výskumu v úvodzovkách, ktorý bol vo svojej neexaktnosti a nevedeckosti podriadený iba autorovým subjektívnym preferenciám, jeho pohybu v rámci mesta určeného bydliskom a vnímanému sledovaniu okolia. Zároveň je možný Ďurčekov spôsob sledovania a zaznamenávania neobvyklého pohybu alebo neobvyklého pohybu chápať ako jeho diváckú účasť na predstavení, ktorého javiskom je samotná ulica. Ten Ďurčekov vlastne pohyb, alebo Ďurček vlastne chodec každý deň mal vlastne takúto svoju súkromnú prechádzku, pohyboval sa po teritóriu Bratislavy alebo centra Bratislavy. Mnohé tie akcie vlastne vychádzajú z tohto prostredia alebo nejakým spôsobom reagujú. Akcia z roku 1976, keď sa tam objavujú také evokatívne výroky, ktoré ma vlastne v tej súvislosti s tou akciou napadajú, v tomto prípade ten spomínaný Michel Serto. Dňa 20. mája 1976 realizoval Ľubomír Ďurček prechádzku centrom Bratislavy zaznamenanou formou vyznačenia trasy do mapy. Čierna línia, označená ako A v tej mape, predstavuje meditatívnu trasu, prechádzku, v ktorej sa autor sústredí na vlastné introspekčné procesy. Biela línia, označená v mape ako B, dokumentuje miesta vnímania okolitého prostredia. Čiže bolo to skôr taká súkromná meditácia, kde on vlastne v tej jednej trase je zahladený viacej do seba, v tej druhej si všíma vlastne skôr, ako by sa snaží vypnúť a všímať si vlastne svoje okolie alebo tie atribúty mesta. A mapa zachytáva aj miesta prechodov z mentálneho prostredia subjektu do vonkajšieho mestského exteriéru. Časovo vymedzená chôdza, ktorá trvala presne 1 hodinu, je prechodom mesta jeho vlastným mentálnym priestorom. Grafická partitúra zaznamenáva evokuje trochu situácionistické mapy, založené skôr na rozdrobení a znovu vytvorení mentálneho priestoru. Kolažovanie ich ústrižkou malo vytvoriť situácionistické teórii psychogeografie, nové vnímanie priestorových vzťahov, odzrkadľujúcich nové vnímanie. V prvej fáze na seba teda necháva Ďurček pôsobiť reálie mesta a ostatných otcov, v druhej meditatívnej sa venuje skôr obchádzaniu a hľadaniu vlastného stredu. Ďurček teda vstupuje do konkrétneho prostredia konkrétnej mapy. V prvej fáze na seba necháva pôsobiť reálie mesta a ostatných otcov, v druhej meditatívnej sa venuje skôr obchádzaniu a hľadaniu vlastného stredu. Viac možno ako by do situácionistickej teórie sa tá prechádzka blíži možno nejakej forme toho, čo sa v zenovom buddhizme nazýva ako uvedomelá chôdza, alebo vlastne akoby veľmi detailné sústredenie sa na úplne banálnu vec, ktorú robím, to je vlastne termín, ktorý sa v súvislosti s zenovým meditatívnym cvičením používa. Tie Ďurčekové vychádzky boli vlastne tematizované aj v jeho tvorbe mediálnej, v tomto prípade filme, z ktorého sa tu prezentujem iba ako výber z záberov. Filmu Vychádzka z roku 1980, teda vznikal v roku 1980-82. Je to prvý vlastne Ďurčekov film, zachytáva autora kráčajúceho bratislavskými ulicami, osvojenie a zažívanie priestoru, ktorý dôverne pozná. Úsmevou epizódou krátkeho filmu je poklonenie sa ústie hrdinky na fasáde domu, pričom až následný záber odhalí, že ide iba o zaviazané šnúrky na topánke. Ďurčeková vychádzka využíva metódu fragmentarizácie záberov ulice z antisužetového filmu narušenia logickej kontinuity. Film končí scénou, pri ktorej sa autor ocitne na druhej strane Dunaja v Petržalke. Pasáž, do ktorej predtým vstúpie, tak symbolom časopriestorovej skratky vlastne vstupuje do pasáže, ktorá je v centre mesta a tam je strih a vystupuje vlastne na druhej strane Petržalky, čiže vlastne je tam taký strihová časopriestorová flúčka. Záber na tečúci Dunaj, ktorý vlastne ukončením toho filmu, jeho prúd odkazuje počiatočnej scéne filmu, ktorá sprítomňuje skôr tok a ruch ulice. Záver filmu je tak odkazom k hľadaniu analogie medzi prírodným
Skôr akoby také fotografické akcie realizuje v meste Peter Ronaj z jeho cyklu Malevičová ulica. Z 80. rokov, to bol širší cyklus. V tom čase sa vlastne vystávalo ako najväčšie sídlisko na Slovensku alebo v Strednej Európe Petržalka. On si všímal, že tie ako prázdne okná pôsobia ako tie prázdne Malevičové čierne štvorce. Košickým umelcom, väčšinu tých vlastne akcií v Košiciach. A jeho akcia Dajte šancu mieru, ktorú realizoval s Dušanom Sáňom v roku 1981. Tú fotodokumentáciu som vlastne nezohnal iba textové libreto tej akcii. Išlo vlastne o to, že autor vo večerných hodinách naukladal na takú káru, ktorú sa nosia vlastne nejaký šrot do zberného dvoru, odlišne železné predmety. Na prednej strane umiestnil príklad z protiatomového bunkra s kredovým nápisom Dajte šancu mieru, s podpisom John Lennon, teda vychádzajúcej z tej známej Lennonovej pesničky Give Me the Chance. Kára potom obchádzala vlastne v košických uliciach a stala sa v rôznych kaviarniach a krčmách za účelom pozvania vlastne svojich priateľov na posluch ako gramokoncertu s Lennonovými skladbami, keď si populárne, že sa chodili ako počúvať platne k niekomu ako nabík. Celá akcia bola vlastne ako prerušená potom zásahom polície, ktorí mu vlastne tú káru odňali. To jednoduché libreto, aj tá jednoduchá akcia, teda poukazuje jednak na to ako panoptikálne mocenské prostredie, ktoré nerešpektovalo vlastne v tom čase nejaké liberálnejšie prejavy. Tá druhá akcia súvisí takisto s Kalmusovým obdivom, vtedy Johnovi Lennonovi. Obdiva sa podstá Johnovi Lennonovi, je to akcia z roku 1981. Tam hore je vlastne sken informácie, ktoré sa objavila o tejto akcii v kanadských novinách Calgary Herald. A dole je vlastne záznam tej akcie, ale je to vlastne objekt, ale predstavila tomu akcia umiestnenia pamätnej tabule Johnovi Lennonovi, ktorý myslím práve v tom roku 1980 alebo 81 vlastne zomrel, 80. On vlastne na hlavnom korde alebo v hlavnom košickom námestí vlastne umiestnil pamätnú tabulu priamo do stredu tej fontány, teda s názvom John Lennon, rok jeho narodenia a úmrtia. Tá bola tam takisto vydržala pomerne dlho, skoro deň, potom bola samozrejme odstránená, keď si všimli pochôdzkári alebo policajti. Takéto forma ako nejaké prechádzky, ktorá reaguje možno nejakú situáciu, nechcem vyslovene nejakú provokácii, ale skôr poukazuje na nejaké symptómy tej spoločnosti, sa samozrejme vyskytovala aj mimo kontextu toho socialistického priestoru. Jan sama je prechádzka o Walking Peak z roku 1966, bol vlastne japonská výtvarnícka žijúca v Spojených štátoch, často poukazovala na nejaký život migrantov alebo nejakých menšín Spojených štátov. Toto je v tom exotickom zámere, sa štilizovala tej konvenčnej predstavy, ktorú má Američan o tej japonskej žene, čiže taká ako žena v kimone s nejakým slnečníkom, alebo potom provokačná prednáška prechádzka Guntera Brusa Wiener Spaziergang alebo Vienenská prednáška v roku 1965, kde vlastne ako seba pomalovaný umelec, on pracoval vlastne často s tým seba pomalovávaním, sa vlastne prechádza ulicami Viedne, má potom aj takú prechádzku, kde sa prechádza vlastne nahý v roku 1965. Adrian Piper, autorka, ktorá vlastne pochádzala z hispánskej komunity, ale žila rovnako v Spojených štátoch. Takisto vlastne reaguje na tie problémy, ktoré hispánska komunita Spojených štátov má, či sociálne alebo finančné. A ona sa prechádzala vlastne v nejakom absurdnom odeve, alebo ako tá fotografia práv vlastne zachytáva s ústami vyplnenými spodným prádlom. Toto sú vlastne fotografie z jej performance v rámci cyklu Katalízy, čo v začiatku 70. rokov. Lebo som vlastne hovoril o tých prechádzkach niečo podobné ako Gunther Bruce vo Viedni, potom neskôr Tomislav Gotovač, jugoslovanský umelec v Belehrade v roku 1981. Bolo vlastne také provokatívne skôr feministickým podtextom
Martina, vyzývala tiež vlastne s krabicou pripevnenou na hrudi s obnaženými prsiami, vlastne, ktorá nebola vyhnutá, pretože to je taká opona. Vyzývala okolo idúcich mužov, aby siahli za tú oponu a mohli sa dať presvedčiť, či je obnažená, čiže namiesto toho pohľadu skôr ich vyzýva k tomu dotyku, dotyku vlastne toho. Akcia Desiderata Lothar Horváth z roku 1985. To je vlastne aj také poetizujúcej dokumentácii, ktorá možno viacej estetizuje tú akciu, ale tá akcia vlastne v tom librete spočíva v tom, ona sa vlastne konala v rámci takého podujatia, ktoré sa nazývalo Archeologické pamiatky a súčasnosť. Konalo si viacejkrát vlastne podujatia, to podujatie bolo vlastne zamerané na interpretáciu nejakého archeologického artefaktu alebo nejakého väčšinou archeologického artefaktu alebo nejakej témy, ktoré boli vlastne pozvaní umelci zo Slovenska a Čiech a na to tému nejakým spôsobom reagovali nejakú interpretáciu posunom. V tomto 85. roku bola téma vlastne myslím korunovačnej cesty v Bratislave, ale zároveň téma dieťaťa, lebo 85. rok myslím, že bol UNESCO vyhlásený ako rok dieťaťa. Desider to vlastne spojil tieto motívy, malému chlapcovi vlastne priviazal na sandálky zrkadielka a povedal mu, aby sa prešiel po korunovačnej ceste, čo je vlastne cesta v Bratislave okolo domu svätého Martina, po ktorej teda kedysi tam korunovali králi, vlastne prechádzal ten kráľovský sprievod. Tie zrkadielka sa teda samozrejme rozbijajú počas tej cesty, zanechávajú tie fragmenty alebo tie čriepky na dlážbe. A zrkadielka, ešte tam bol stručný, tak zrkadielka sa pôvodom rozbili a nechali svoje úlomky na dlážbe. Čiže tie zrkadlá teda odrážajú svoje okolie, mesto v miestach jeho neprítomnosti, to je vlastne tá podoba toho zrkadla, že odráža niečo, tam kde vlastne samotná tá vec nie je, že vlastne tu vec bojuje. Vťahuje miesto do seba a vytvára ikonický obraz. Druhou zrkadlovou alegóriou je historický motív. Naša skutočnosť je obrazom dejinných udalostí, ktoré nás predchádzajú. Postupným rozrušovaním, búraním sa mení obraz našej prítomnosti. Prechádzka dieťaťa je tu iniciatívnym vstupom do mesta, znovu korunováciou strátenej historickej cesty a vytesňovanej histórie. Cesta sa znovu objavuje v zobrazení spektra mesta prostredníctvom jeho ikonického pomenovania zrkadlom. Taliansky polyhistor Umberto Eco v štúdii venujúcej sa problematiky zrkadla označil zrkadlo ako nástroj absolútnej ikony, ktorá ponúka duplikát simulačného pola. Jeho rozbitie prostredníctvom procesu pôze v akcii Desiderata Lothar možno interpretovať ako relativizovanie obrazu Bratislavy ako slávneho korunovačného mesta. Mesto približuje skôr detským nezaťaženým pohľadom a zároveň predkladá úvahu nad mestom ako výsledkom predošlých deštrukcií a rozbití historického jadra, ktoré teda v Bratislave tie 60-70 roky tu Bratislava veľmi radikálne poznačili a mnoho práve aj z tých historických budov boli vlastne ako zničené, čiže možno aj reakcia na tieto zásahy do konca mesta. Druhou vlastne z tých troch kapitol, ktoré dnes v rámci tej prednášky budeme prezentovať, je kapitola, ktorá sa nazýva Chôdza a životy. Ilustrovaná opäť výrokom fenologického filozofa Maurice Merleau-Pontyho. V tej kapitole sa budeme vlastne zaoberať skôr možno takými v prípade toho Budaja takými situačnými alebo situacionistickými akciami, ktoré vlastne realizoval v meste. Tá fotografia vľavo vlastne zachytáva udalosť, ktorú organizuje Ján Budaj a okruh vlastne ľudí okolo neho, ktorí si hovoria dočasná spoločnosť intenzívneho prežívania. Budeme vlastne iba tú skratku. Akcia, ktorú nemá nejaký názov, ale vyskytuje sa v literatúre pod názvom Prehradenie alebo Zahradenie. Keď si vlastne skupina mladých ľudí políhala na chodník také úzkej uličky, ktorá prepája dve hlavné námestie v Bratislave, čakala alebo sledovala vlastne reakcie ľudí, ktorí tá ulička sa teda dá obísť, ale je to veľká obklúka, čiže mnohí si
zvolili vlastne tú obklúku, alebo vlastne niektorí ako zastavili, niektorí teda vidno na fotografii vlastne prekračujú tie ležiace tela. Takým ako úplne efemérnym spôsobom vytvára prekážku Lumír Hladík, ktorý vlastne vyroloval papier na chodník a opäť sleduje. A tie reakcie sú vlastne podobné, niektorí ako obchádzajú ten papier, niektorí preskakujú. Čiže samozrejme to bude, to, že je tam toľko telo ležiace, je mnoho taký radikálnejší prístup možno. On ten Budaj vlastne tam potom po chvíľku prišla štátna bezpečnosť a vlastne tú akciu zrušila. A oni to trochu ospravedlnili práve aj tým, že sa to konalo v rámci toho podujatia, ktorý nazvali Týždeň uličného divadla, že trochu akoby tie akcie vlastne skrývali za nejakú divadelnosť alebo divadlo, čo v podstate v tom čase bolo ako nejaké rešpektovanejšia umelecká forma ako nejaké akčné umenie. A vlastne aj rozdávali tým ľuďom, ako prešli tú uličku, tak rozdávali ľuďom vlastne také listočky, že práve ste sa zúčastnili jedného predstavenia divadla na ulici. Čiže bolo tam vlastne trochu také ako mimikry smerujúce k tomu divadlu. Pri akcii pracuje umelo s daným primárnym nástrojom, teda svojím telom. Vstupuje na ulicu, kde sa dostáva do kontaktu s telami druhých. Tento kontakt je prítomný stále. V prípade akcie Prehradenie sa personálne telo radikalizovalo vstúpením v priestore do situácie, ktorá mu nie je vlastná. Telo je vždy situované, alebo je momentom situácie, ale zároveň je vykonávateľom komunikácie. Je nositeľom kognitívneho procesu z hľadiska ľudskej existencie. Lokalizovaním tela do situácie, ktorá mu neprislúcha, v prípade ležania na ulici, na seba teda berie úlohu nejakého existenciálneho znaku. Je tematizovaním výrazu o postavenia vo svete, čiže tá ako nemohúcna pozícia ležiaca je možno opäť chápať ako nejakú personifikáciu vlastne toho pocitu mladého človeka zo spoločnosti na konci 70. rokov. Akcia Vľavo, alebo teda je to skôr ako projekt, akcia, ktorá nebola zrealizovaná, zostala v projekte. Ľudmíra Dubčeka s názvom Prosím, obráťte ma správnym smerom, prosím, v roku 1979. Práve aj s dočasnou spoločnosťou intenzívneho prežívania Ľudmír Dubček ako niekedy spolupracoval aj práve na tej udalosti Týždne pouličného divadla. Toto bola vlastne taký ako projekt, ktorý sa mal realizovať v tom roku, 79, ale realizovaný nakoniec nebol. Motivom boli 4 postavy, zabalené v škatuliach, na ktorých vonkajšie steny boli namalované farbou ľudské pokožky a vnútorné vytapetované novinami. Takto obmedzené sa mali pohybovať po pešej zóne, odkazané na pomoc v orientácii od okolo idúcich. Návod v sebe implikuje niekoľko určujúcich dobových príznakov. Masovú mediálnu manipuláciu, stratu a neschopnosť orientácie, dehumanizáciu, nevyhnutnosť medziľudského kontaktu ako určujúceho faktoru komunikácie. Sústredenejšia analýza libreta možno rozpoznať napätie medzi mimikry farby ľudskej pokožky, ktorá symbolizuje ľudskú prítomnosť, a mediálne znečistenou vnútornou stranou, ktorá prináša súbor textov a technických obrazov ako reprezentantov pojmového sveta, na ktorý je chodec odkázaný. Jurček pracuje s motivom dezinformácie a fikcie. Informácie, na ktoré chodec hladí, okolitý svet nepopisujú ani neinterpretujú, ale zakrývajú a deformujú. Človek sa nachádza v situácii plnej závislosti na okolí, takže technické obrazy mu jeho vedomosť a ponímanie priestoru znemožňujú. Ten motív od nejakej uzavretosti škatule, nejakého hermetizmu sa objavuje v českom a slovenskom umení v 70. rokoch pomerne často, preto som tam vlastne reprodukoval ešte aj tie dve ukážky iných autorov Josipa Jankoviča, projekt konsolidačného priestoru a projekt dvojice autorov Miloš Lakian, Dávarské súkromie, ktorý vlastne pripomína silno ten Jurčekov neskorší projekt, keď je to vlastne zabalený človek v krabici, stojaci ako na ulici, s tým nápisom súkromný priestor. Opäť to ilustrujem vlastne, som spomínal také ako nejaké asociatívne ilustrácie textové známou knižkou alebo výrokom známej knižky sociológa, amerického sociológa Erika Goffmana, ktorý vlastne všíma aj práve tú interakciu alebo ten pohyb človeka na ulici ako nejakú formu veľmi subjektívneho divadla.
Lubomír Ďurček a jeho rezonancie, čo boli vlastne 15 vlastne projektov pre rozličné také ako situačné hry na ulici. Z tých 15 sa podarilo nakoniec realizovať v rámci toho týždňa pouličného divadla iba 2. Z ktorej jednej je tam fotografia, tam boli ten scenár, vlastne tá fotografia vľavo vlastne zachytáva tie obrazovú dokumentáciu a potom popis. Vlastne každý ten obrazec pomenováva nejakým názvom ako aureola alebo monument a tak ďalej. Podarilo sa vlastne zrealizovať iba tú prvú, tú aureolu a potom to prehradenie vlastne tú, čo je pod ňou, tá dvojka. V tej prvej sa vlastne tá skupinka opäť tých mladých ľudí, mnohí tí ľudia akože vychádzali z tých amatérských divadiel, ktorí v Bratislave vlastne fungovalo divadlo Labyrint alebo divadlo Pegasník, čiže mnohí z nich boli vlastne amatérskí výtvarníci, ale mnohí boli aj umelci, alebo vlastne nejakí aktivisti ako ten Budaj, alebo teda vyslovene ako umelci ako bol Ďurček, lebo Ďurček bol vlastne ako akademický umelec, rozdiel od toho Budaja, ktorý vlastne nebol ako umelec vyštudovaný. Takže v tej aureole vlastne sa mali vytvoriť, vlastne tá skupinka mala vytvoriť taký ako kruh, takú auru okolo nejakého chodca a potom vlastne nasledovať, že ten chodec sa vlastne ocitol raz na to obklopený nejakou obručou ľudí a vlastne zrazu si to tak ako zvláštnej situácii, nevedel, čo sa deje. Mnohí teda reagovali na to, že si mysleli, že sú nejakí maturanti, alebo vlastne zrazu sa dostáva do nejakého kontaktu. Mnohí reagujú akoby agresívne, niektorí ale s úsmevom, čiže tie reakcie sú rôzne na tú akciu. A druhá akcia, z ktorej sú tu vlastne fotografie, tá akcia prehradenie, ktorú ale nazýva ten popis ako monument. Tam vlastne prehradila tá skupinka ľudí ulicu Bratislava takýmto spôsobom, že sa vlastne pochytali za ruky. Tam bola ale možnosť vlastne obísť tú ulicu cez pasáž, ktorá je vlastne v tom dome vpravo, tam je pasáž, ktorou sa dá vlastne prejsť ten dom, čiže bol tam ako väčšia možnosť, tam je dôležité vlastne to, že tam je nejaká možnosť výberu, čo v tom prehradení údajov vlastne ako nebolo. A opäť tam vlastne je možno vidno nejaké reakcie, niektorí odchádzajú, niektorí sa snažia s nimi ako dohovoriť, alebo sa pýtajú, že čo sa deje, niektorí podliezajú tú živú reťaz a podobne. Čiže vytvorenie nejaké také ako niečo, čo vlastne skupinka autorov nazýva stimulovaná situácia, tak bolo vlastne pre túto akciu dôležité. A ešte tu mám vlastne záber ešte jeden z tých rezonancií, alebo z toho cyklu teda rezonancia, ale konkrétne z tohto útvaru monument. A opäť možno taká asociácia smerom k Jiřímu Kolandovi, ktorý v 70. rokoch robil takisto mnohé akcie na ulici, ešte sa niektorým dostanem. V tomto kontakte vlastne mu takisto išlo o kontakt, ale vlastne prechádza ulicami a keď prechádza okolo niektorého človeka, tak ako jemne šuchne, alebo sa vlastne ako jemne dotkne ramenom, pričom to vlastne sníma ten fotograf tie reakcie ľudí. Čiže možno od toho Kolandu, alebo to vlastne spomínam v tých rozhovoroch, často ten pobyt na ulici alebo rozličné takéto kontaktné akcie smerovali aj nejakému jeho vlastnému prevedenie nejaké odvahy alebo snahe vlastne o kontakt nejaký medziľudský. Neboli to akcie, ktoré boli zamerané nejak vôbec nejak agresívne, ale práve naopak ako boli skôr nejakou stimuláciou, obnovením takého medziľudského kontaktu práve cez ten nejaký stimul práve nejaký performativity alebo performance. Ak som spomínal už viackrát toho Lubomíra Ďurčeka, ešte tak ako jeho akcia, ktorú realizuje opäť v Bratislave na Obchodnej ulici, nazvaná horizontálny a vertikálny pohyb alebo transfigurácia 1979. V akcii kladie Lubomír Ďurček prekažku sám sebe. Stojac na vlastných rukách, ktoré sú otočené dlaňami k zemi, sa snaží uprostred rušnej ulici vstať a vykročiť.
Poloha nemohúcnosti je metaforou pozície jedinca spoločnosti, pre ktorého najväčšou prekážkou neschopnosť ideového asimilovania sa. Neschopnosť je zabezpečením limitovanej slobody v rámci centrálne riadeného sociálneho tela spoločnosti. Autor v evente vystavuje sám seba, svoje vlastné telo. Ako už bolo spomenuté, telo je výrazom nášho postavenia vo svete. Architektúra tela, zostavená z jednotlivých funkcií, vytvára dynamickú syntézu možných skúseností, teda niečo, čo fenomenológia nazýva telesná schéma. Telesná štruktúra je jedným ohnívkom reťaze sveta, je dôvodom angažovanosti vo svete. Dievček sa v akcii nachádza na hranici tejto angažovanosti a situovanosti. Zároveň teda vytvára takú bolestnú pozíciu. Opäť ten fotograf, vlastne fotografoval Jan Budaj, tak zachytáva aj nejaké reakcie ľudí, mnohí si teda autora nevšímajú, je tam vlastne vidno tej fotografii, že niekto sa tam vlastne otáča. Opäť možno tá analogia k tomu Kovandovi a jeho akcii, ktorú realizoval nazvaná tá akcia v 76. obyvateľskom námestí, kde stojí rozpažený rukami a stojí, ale to je dôležité, že sa ako nehýbe. Ten pohyb by možno pôsobil viacej extenzívne alebo agresívne, ale stojí vlastne rozpaženými rukami, teda vytvára si možno aj väčší osobný priestor. Ja som teda ilustroval takou analýzou tej akcie, ktorú analýzuje Petr Rezek vo svojom texte Architektonika a protoarchitektúra, ktorom sa vlastne zaoberá telom ako nejakou formou architektúry, telom ako architektúrou. Čiže ten motív toho roztiahnutia rúk, ktorý má v rámci tej našej kultúry nejaké konotácie, aj možno sakrálne nejaké konotácie toho ukrižovania, ale zároveň aj ako objatia, čiže je to veľmi taký ambivalentný gesto. Taký samozrejme pre toho Kovandu, ten význam vlastne toho gesta je dôležitý. Ešte vlastne k tým Kovandovým akciám niektorým, tam v roku 1977, keď sa otočil na eskalátoroch, keď v Prahe prebieha na Václavskom námestí, ale vlastne vidno na tej tabuli, a díva sa vlastne tomu, kto stojí za ním do očí, alebo vlastne tá fotografia vpravo, pokus o zoznámenia v roku 1977, keď pozval vlastne svojich kamarátov, ktorí sa tak opodial nenápadne a povie im, aby sa dostavili na to miesto a snaží sa vlastne zoznámiť s nejakým dievčatom na ulici. Čo sa mi myslím, že nakoniec nepodarilo. Tie ako polohy rozličných akcií na ulici alebo takých prechádzok v úvodzovkách, ešte tam je tá ilustratívna fotografia Rita Akončiho, talianskeho umelca žijúceho v Spojených štátoch a z jeho akcie, ktorá sa nazýva Following Peace alebo Prenasledovanie 1969, kde vlastne tematizuje ten vzťah medzi súkromným a verejným priestorom. Vito Akonči si vždy náhodne vybral nejakého chodca, na ktorého sa v úvodzovkách zavesil a nasledoval ho. Nasledoval ho vlastne tak dlho, až kým ten človek vlastne nezašiel do nejakého súkromného priestoru, čiže do kancelárie alebo do bytu. Potom, keď zašiel, tak si našiel nejakého iného a opäť ho vlastne nasledoval, teda bez toho, aby to ten človek vedel. Čiže ten jeho pohyb po meste mu vlastne otvoril nejaké nové možnosti, možno sa dostal do nejakých častí, do ktorých by sa nikdy nedostal, alebo bol vlastne akoby riadený niekým iným. Teda na základe ako vlastnej vôle, alebo to tak ako chcel, ale teraz sa vlastne dostáva, vytvára vlastne nejaké prechádzky niekoho iného, alebo sleduje vlastne stopu niekoho cudzieho. A poslednou kapitolou vlastne tej prednášky, alebo poslednou časťou je prednáška časť vlastne nazvaná Prechádzka koncept, ktorá vlastne sleduje skôr také minimalistické zásahy alebo až také konceptuálne zásahy. Možno k tomu ozrejmeniu konceptuálneho umenia patrí metóda akcentovania myšlienky alebo idei diela. Materialita či rukodielnosť tvorby je často potlačená alebo minimalizovaná. Využíva sa stratégia apropriácie už existujúcich predmetov, schém, využitie rozličných reproduktívnych techník, fotografie, znakových systémov, prevzatých do vedeckých alebo exaktných disciplín, využitie map, napríklad v tom sa budeme vlastne stretávať v viacerých tých prácach. Znaky konceptualizmu boli teda obsiahnuté predovšetkým dôraz na dokumentáciu formou fotografie alebo zaznamenávania projektu prostredníctvom mapy napríklad.
práve tá mapa bude pri viacerých tých akciách dôležitým vizuálnym znakom. Mapa ako kartografický záznam územia reprezentuje práve takýto systém, ktorý dokáže sprostredkovať udalosť, a to aj zohľadnenie špecifickej lokalizácie. Mapa vstupuje prevažne ako dokument, vystupuje prevažne ako dokument charakteru miesta, respektíve ako grafický model vyjadrenia priestorového usporiadania. John Brian Harley vo svojom popise ideológie mapy upozornil, že mapy sú pozmenenou formou poznaného, sú formou jazyka, ktorý zaznamenáva vnem, vyjadrovanie a štruktúrovanie ľudského sveta. V tejto podobe je možno mapu chápať ako samostatné dielo. Zároveň si osvoje myšlienku konceptuálneho umenia v zmysle utvárania vnútorného obrazu v mysli na základe projektu. Vďaka technickému obrazu ako projektu dochádza k stimulácii vlastných mentálnych procesuálnych aktivít. Projektová dokumentácia, na ktoré sa začiatkom 70. rokov začal klásť dôraz, súvisí s ponímaním konceptuálneho umenia, ako ho stručne vyjadrila Lucy Lippard vo svojom texte 6 Years Dematerialization of Art Object 1966 až 72, to je taká dôležitá kniha, kde vlastne mapuje konceptuálne akcie od 66. 72. rok. A Lucy Lippard vlastne hovorí, konceptuálne umenie pre mňa predstavuje dielo, ktoré je prvorada myšlienka, materiálna forma je sekundárna, nevýznamná, efemérna, nenáročná, alebo dematerializovaná, to sa používa ten termín ako nejaké dematerializácie. Plán je potom vzťahom medzi slovnou a fyzickou, teda zmyslovou alebo vizuálnou skúsenosťou, ktorú dokumentačné zaznamenanie evokuje alebo stimuluje. Rovnako je tomu tak aj v prípade tejto reprodukcie, to sú vlastne vychádzkové básne, ktoré vlastne vytvára počas svojej vojenskej služby, ktorú absolvoval v Prahe, a robí nám v princípe tej ako vychádzkovej knižky, ktorá vlastne nám počas tej povinnej vojenskej služby vlastne bola, kde ste vlastne museli označiť, že kde sa budete v čase tej vychádzky pohybovať. A ono si vlastne vytvára taký vizuálny pandant s výstrižkou map. Trochu to by možno súvisí s nejakou vizuálnou poéziou alebo s nejakou vizuálnou topografiou, že si vlastne vytvára takú vychádzkovú knižku, ale nazýva ju vychádzková báseň. A vystrihuje si vlastne tú trasu, ktorou sa pohyboval počas tej prechádzky v pražských uliciach a vlepuje ju vlastne na ten kartón. Vzniká teda taká, má to vlastne konotácie nejaké vizuálne poézie alebo vizuálne básne. Vizuálne básne Deziderata nachádzajú sa v východisku v partitúrach a návodoch. Dôvodom bol záujem proces, ktorý je následne prenesený do drobného artefaktu, takže tento proces korešponduje s myšlienkou chôdze ako voľnočasovej aktivity. V tomto prípade aj byrokraticky stanoveného času možnej vychádzky. Čiže aj taká byrokratizácia, to, že to robí tak vlastne v tom popise, odkedy presne a aj s tým ako vojenským titulom, je tam samozrejme ako dôležité. Z hľadiska skúmanej tematickej oblasti akcia splýva so skutočnosťou, ničím nejakým spôsobom neozvláštňuje. Metaforizácia nastáva až sekundárne realizáciou výstrižku, ktorý kauzálny kontextualizuje prechádzku v tom, že ju zaznamenáva v schéme mapy. Mapa slúži ako recipročný obraz používaný v sprostredkovaní konkrétneho zážitku a vedomej lokalizácie teritória, ktorý sa pre autora stal chvíľkovým slobodným priestorom v období vojenského drillu a disciplíny. Možno trochu akoby pripomína tie strižky alebo tie koláže tých situácionistických map.